Toto je Istanbul. Mesto, ktoré nikdy nespí, kde je množstvo čajok, ktoré ale nemajú núdzu o potravu, pretože ich čašníci krmia zvyškom jedál z reštaurácií, kde našlo svoj domov 15 miliónov ľudí a ktoré leží na 2 kontinentoch. Bolo hlavným mestom Byzantskej ríše, Rímskej ríše, Latinského kráľovstva, Osmanskej ríše, ale nikdy nie Turecka. A tu sme začali nakrúcať aj našu súkromnú tureckú telenovelu. Pojem turecký med iste pozná celý svet. Ulice Istanbulu sú ním prevoňané a láka nás na každom kroku a v každom výklade. Históriu Turecka môžeme spoznať aj vďaka Múzeu voskových figurín, kde sa môžeme zoznámiť s viacerými významnými osobnostiami Turecka, ako napríklad s najväčším architektom Osmanskej ríše, ktorému hovorili aj básnik kameňa. V Istanbulu patria aj túlavé mačky a psy. Nájdeme ich na uliciach, v obchodoch a dokonca aj v reštauráciách. Tak ako k Istanbulu neodmysliteľne patrí táto červená električka, tak k nemu patrí aj veľký bazár, ktorý má viac ako 6 000 obchodov a každý deň sa tam prevelú tisícky turistov. Na nádvorí jednej z najvýznamnejších stavieb Osmanskej ríše. Je to modrá mešita. Prezývame ju modrá, pretože jej vnútro zdobí množstvo modrých obkladačiek. Je naozaj nádherná. Toto je najvýznamnejšia stavba celého Turecka, Hagia Sophia. Stojí tu už takmer 1500 rokov. Najprv bola kresťanským kostolom, potom mešitou, múzeom a dnes je znova mešitou. Sme v impozantnom podzemnom paláci, ktorý kedysi slúžil ako zásobáreň pitnej vody a neskôr sa tu natáčali rôzne hollywoodske filmové trháky, vrátane Jamesa Bonda.
Jeden z najlepších spôsobov, ako spoznať Istanbul, je aj večerná plavba loďou spojená s večerou a kultúrnym programom. Ako sa hovorí, Istanbul je najkrajší z lode. A je to pravda. Istanbul ako na dlani má každý, kto sa rozhodne vystúpiť na najvyššiu televíznu väžu v Európe, ktorá meria 369 metrov. Toto je najväčšie letisko na svete. Na najmodernejšom istanbulskom letisku končíme aj našu telenovelu